ORCID ID je jedinečný identifikátor autora vedeckej a akademickej oblasti v digitálnom prostredí. Jeho využitie umožňuje elimináciu chýb pri výskumných pracovníkoch s rovnakým alebo zameniteľným menom, propagáciu autora a výsledkov jeho vedecko-výskumnej práce, ale tiež podporu spolupráce vo výskumnej činnosti. Môžete si ho pridať do svojho e-mailového podpisu, životopisu alebo na webovú stránku. Registrácia prebieha na stránke orcid.org. V pravom hornom rohu si podľa svojich preferencií zvolíme jazyk. Registrácia tak bude prebiehať v nami zvolenom jazyku. Hneď vedľa nastavenia jazyka klikneme na prihlásiť sa, zaregistrovať sa. Po kliknutí na Získajte svoj ORCID ID sa nám zobrazí formulár, kde zadáme svoje krstné meno, priezvisko a e-mail a potvrdíme tlačidlom Ďalší. Zadáme si heslo, potvrdíme ho a opäť pokračujeme cez tlačidlo Ďalší. Nasledujúcim krokom je nastavenie súkromia. Odporúčame zaškrtnúť tlačidlo Každý a ostať tak otvorený pre verejnosť, aby naša výskumná činnosť bola lepšie viditeľná. Potvrdíme súhlas s podmienkami používania, označíme, že nie sme robot a pokračujeme cez Zaregistrovať sa. Na nami zadaný mail nám príde overovacia správa. Po jej potvrdení budeme presmerovaní do svojho konta v ORCID. V zobrazenom formulári Životopis si postupne vyplníme jednotlivé položky cez podpolia Pridať. Môžeme začať pridávať inštitúcie, v ktorých pôsobíme, naše vzdelanie, kvalifikácie, zdroje financovania a ďalšie. V záložke diela si môžeme začať pridávať výsledky našej výskumnej činnosti, ako sú publikácie, účasti na konferenciách, patenty či ďalšie. Vieme si ich pridávať dvoma spôsobmi. Buď cez možnosť pridať ručne, alebo cez možnosť hľadať a odkazovať. Druhý spôsob nám umožňuje pridať publikáciu cez niektorú z prístupných databáz. Odporúčame začať s databázou Scopus. Bezprostredne po vyplnení jednotlivých polí systém vygeneruje náš osobný ORCID identifikátor. Svoj profil je dobre si pravidelne aktualizovať, aby boli prístupné informácie o našej výskumnej činnosti vždy čo najviac aktuálne.